Vážené pani poslankyne, vážení poslanci, vážení hostia, vítam vás na zasadnutí dnešného mestského zastupiteľstva. Chcem vás upozorniť, že bude vykonaná pravde výborné zároveň za každý, aby ste svojim výskupným výskupom nepočívali výborné. Vedení zápisnice povedujem pani Lencovi za odarovateľov, zápisnice určujem do pultu Masarykovu a inžiniera Hajníka. Kontroly prezenčnej listiny vyplynulo, že dnešné mesto zastupiteľstvo je uznášania schopné. Navrhujem, aby sa dnešné zastupiteľstvo riadilo nasledovným programom. Poprvé, kontrola plnení uznesení, po druhé, konsolidovaná účtovná závierka mesta 31. decembra 2020, po tretie, monitorovacia správa k programovému rozpočtu mesta 30. júna 2021. Po štvrté, rozpočtové opatrenia o zmene rozpočtu oznámením. Po piaté, zmena rozpočtu a programového rozpočtu mesta za rok 2021 rozpočtovým opatrením. Po šiesté, informatívna správa o zámere mesta uzatvoriť memorandum o spolupráci s mestom Žilina. Po siedme, správa komisie na ochranu verejného záujmu pri mestskom zastupiteľstve. Po ôsme, informácia o prebiehajúcich projektoch v meste. Po deviate, informácie z rokovaní komisií pri mestskom zastupiteľstve. Po desiate, interpelácie poslancov a po 11. rozpráva. Poprosím, aby ste hlasovali o danom programe rokovania. Kto je za? Ďakujem. Proti? Kto zdržal sa? Kto? Čiže program bol odsúhlasený. Pristúpime k prvému bodu, ktorým je kontrola plnenia uznesení. Čiže na zastupiteľstve uplynulom, ktoré sa konalo v júni, bolo prijatých 7 od uznesení od 17 do 28, čiže 12, všetky boli splnené a všetky predchádzajúce boli splnené v realizácii, sa nenachádzajú žiadne. Nech sa páči, ak sa chcem vystúpať. Ak nedávam hlasovať o uznesení číslo 29, mestské zastupiteľstvo berie na vedomie kontroly plnenia uznesení. Kto je za toto uznesenie, poprosím. Ďakujem, prosím, kto zdržal sa, nikto uznesenie bolo prijaté. Druhým bodom je konsolidovaná účtovná závierka mesta v decembri 20. Ako ste si pozreli, takže mesto Rajskej Bystrice zostavuje predmetnú účtovnú závierku so svojou rozpočtovou organizáciou, ktorou je základná škola a na základe predložených výkazov k decembru 2020 a odsúhlasením vzájomných pohľadávok a záväzkov medzi sebou. Ide o spojenie výkazov k decembru 2020 mesta Rajskej Teplice a základnej školy. Následne vytvorenie agregovaných výkazov, kde sa zapracovávajú konsolidačné operácie. Chce sa niekto spýtať, nech sa páči v tejto správe, máte ju aj v dispozícii. Bola aj overená nezávislou auditorkou. Ak nie, dáva hlasovať o uznesení číslo 30. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie poprvé konsolidovanú účtovnú závierku mesta v decembri 2020, po druhé, konsolidovanú výročnú správu vrátane údajov individuálnej výročnej správy mesta v decembri 2020 a po tretie, správu nezávislého auditora o overení konsolidovanej účtovnej závierky zostavenej v decembru 2020 mesta Rajskej Teplice. Poprosím vás o hlasovanie, kto je za. Ďakujem, prosím, kto je za. Ešte chcem dodať, že o tomto bode aj rokovala finančná komisia, ktorá odporúčila zobrať na vedomie. Ďakujem, prejdeme k tretiemu bodu.
ktorým je monitorovacia správa programového rozpočtu mesta 30. júna. Tento bod bol taktiež predmetom rokovania finančnej komisie, ktorá odporúčila zobrať uvedenú správu na vedomie. Monitorovanie je zamerané na porovnávanie očakávaných odmok merateľných ukazovateľov so skutočnosťou a porovnávanie rozpočtovaných výdavkov na plnenie programov, časti programu a cieľov so skutočnosťou. Čiže uvedenú monitorovací správu taktiež máte k dispozícii. Je to vlastne skutočnosť od 30. júna 2021. Ak sa k tomu zaujímavé, ak nie, dávam hlasovať o uznesení číslo 31. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie monitorovaciu správu k programovému rozpočtu na Starajské Teplice k 30. júna 2021. Poprosím vás o hlasovanie, kto je za. Ďakujem. Proti nebol nikto sa nezdržal hlasovania. Prejdeme k ďalšiemu bodu, ktorým sú rozpočtové opatrenia o zmene rozpočtu oznámení od 12 do 17. Prihovorila časti programu rozpočtu. Myslím si, že bola predávna tabuľka doložená predmetom rokovania finančnej komisie. Bol i tento bod programu, pričom prešiel bez výhrad, odporúčila komisia zobrať na vedomie. Ak si pozriete tie jednotlivé rozpočtové opatrenia, tak zistíte, čo sa týkajú. 14 sa týka základnej školy, normatívny, tam je normatívny finančný prostriedkov. Ďalej tam máme dotácia výstupníkovej stratégie, kde sme obdržali mesto 14 500 eur, sú to prostriedky z Európskej únie. Ďalej 13, 15, 16, 17, tam bolo sú rozpísané v tabuľkovej forme, takže ak sa chce niekto niečo spýtať, nech sa páči. Ak nie, dávam hlasovať o uznesení číslo 32. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Nebudem to čítať pracne. Rozpočtové opatrenia, čiže Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, Ečko, týkajú sa od bodu 12, bodom 17. Dobre. Prosím vás, dávam hlasovať o tomto uznesení. Kto je za? Ďakujem. Nikto sa nezdržal, ktorý bol proti. Takže prejdeme k piatému bodu, ktorý je zmena rozpočtu a programového rozpočtu, rozpočtovým opatrením číslo 18. Tak tiež myslím si, že v tabuľkovej forme je to prehľadne rozpísané, čoho sa táto zmena rozpočtu týka. Tento bod rokovania bol predmetom finančnej komisie, ktorá odporúčila bez výhrad schváliť danú zmenu rozpočtu. Ak ste si všimli, navýšili sa podielové dane podľa východiskových štatistických ukazovateľov a môžete si pozrieť, čak ste si asi pozreli tabuľkovú tabuľky, ktoré tvoria súčasť tohto dôvodovej správy. Nech sa páči, ak sa chce niekto niečo spýtať. Ak nie, dávam hlasovať o uznesení číslo 33. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu a programového rozpočtu na rok 2021 pre Starajské Teplice rozpočtovým opatrením číslo 18 príjmovej a výdavkovej časti rozpočtu a programového rozpočtu pre Starajské Teplice na rok 2021. Poprosím vás o hlasovanie, kto je za. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu rokovania, ktorý je správa na ochranu verejného záujmu zastupiteľstva v Rajských Tepliciach. Poprosím pani predsedničku komisie, pani Hrubačovú, či neudolím slovo, nech sa páči. Takže komisia sa zaoberala kontrolou
podania majetkových priznaní poslancov mestského zastupiteľstva a konštatovala, že všetci Fíriani splnili povinnosť vyplývajúcu zo zákona. Niekto sa chce spýtať? Myslím, že je to v absolútnom poriadku. Komisia naozaj zasadala, takže, ale prišla som na to, že som urobila chybu, predpočila som jeden bod rokovania. Stala sa chyba. Čiže dám, odložím tento bod s tým, že bol vysvetlený a zoberiem si bod číslo 6, informatívna správa o zámere mesta Rajenské Teplice uzatvoriť memorandum o spolupráci s mestom Žilina. Tam bola vznesená aj otázka pánom predsedom, takže ďakujem, že nám ju vopred poslal, mohli sme reagovať, myslím si, že bola aj vysvetlená. Chcem povedať, že týmto bodom rokovania sa zaoberala Komisia sociálnych vecí, vzdelávania, športu, mládeže. Z hlasovania vyplynulo, že odporúčila vlastne zobrať na vedomie. Poprosím pána prednosť krátka, aby nám povedal, o čo ide. Ďakujem, dobrý večer, prajem. Takže čo sa týka samotného pojmu Európske hlavné mesto kultúry, je to súbor kultúrnych spoločenských aktivít, ktoré prebiehajú už od období predtým, kedy v prípade, že by Žilina zvíťazila, keby by sa to uskutočnilo, čiže od roku 2002, 2023, 2024, 2025, 2026. Podľa toho, ako by to bolo naplánované. Hej. Tieto kultúrne a spoločenské akcie by sa konali na, v celom regióne. Európske hlavné mesto kultúry sa netýka iba Žiliny, musí byť do toho zapojený aj celý región. Memorandum o spolupráci sa uzatvára na dobu určitú, to je do 31.12.2021. Z toho vlastne vyplýva, že následne, lebo aktivity budú až potom, že memorandum sa vzťahuje vyložené na súťaž miest, teraz je to vo finále, že v tomto budúcom mesiaci by sa malo rozhodnúť, alebo do konca roka by sa malo rozhodnúť, kto bude víťazom. A v prípade, že Žilina zvíťazí, tak bude uzatvorená ďalšia zmluva, a teda zmluva o spolupráci, ktorá sa už týka všetkých týchto aktivít. Čiže memorandum o spolupráci je v podstate taký mostík, ktorý prepája, je to jedna z podmienok, aby Žilina preukázala zapojenie celého regiónu, lebo sama nemôže v podstate rozhodovať o tom, čo sa uskutoční v ostatných mestách. Čiže je to aktivita, ktorá sa snaží zastrečiť všetky samosprávy, alebo prevažnú časť samospráv, alebo inak povedané samosprávy, ktoré sú rozhodujúcim činiteľom v regióne, kultúrnym, historickým, čiže prepojenie celého regiónu do tejto aktivity Európskeho hlavného mesta kultúry. Nech sa páči, ak máte nejakú ďalšiu otázku k tomu, to sú také základné informácie, ktoré som podal. Ďakujem. Chcete niečo? My sme tam na komisii, čo sme na rezervačiu. Takže ďakujem pánovi prednostovi, ak nemá žiadnu otázku. Dávam hlasovať o uznesení číslo 34. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie memoranda o spolupráci. Myslím si, že nemá význam počítať celé, je to tak. Prečítali sme si. Áno. Čiže po druhé je, čím sa zavezuje mesto a potom Žilina a potom čím sa zavezuje mesto Rajenské Teplice. Takže dávam hlasovať o tomto uznesení o memorandu o spolupráci. Poprosím vás, kto je za toto uznesenie, ďakujem za podporu. Nikto sa nezdržal, aby to nebolo nejaký problém. Takže ospravedlňujem sa ešte raz, teraz prichádzame k bodu 7. Pani predsednička nám už povedala svoje stanovisko, čiže ak sa chce niekto niečo spýtať, nech sa páči. Ja som podávala majetkové priznanie do Národnej rady, to viete, povinnosť mám splnenú. Takže ak nikto nemá žiadnu otázku, dávam hlasovanie o uznesení číslo 35. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone verejných funkcionárov pri Mestskom zastupiteľstve v Rajenských Tekuciach.
ktorá konštatovala, že poslanci mestského zastupiteľstva v rajských tepliciach si riadne spĺnili povinnosti prípadného zákona 37 z roku 2004 zbierky zákonov v platnom znení, podanie oznámení funkcií zamestnaní činnosti a majetkových pomerov za rok 2020. Poprosím vás o hlasovanie za toto uznesenie. Ďakujem, kto sa nezdržal ani jeden proti. Čiže prejdeme k ďalšiemu bodu, informácie o prebiehajúcich projektoch v meste. Čiže prvý máme zariadenie pre seniorov Harmonia. Ak ste si všimli, pribudla nám projekt, o ktorý sme vstúpili do výzvy, ktorý vyhlásila miestna akčná skupina Rajská dolina, ktorá sa týka interiérového zariadenia. K tomu by som vám chcela povedať, čakáme na formálne, alebo aké, ako by treba odstrániť nedostatky. Projekt bol podaný, je rozdelený na dve časti, aby ste tomu rozumeli. Jedna časť sa týka interiérového zariadenia, čo sa týka nábytku. Keďže vieme, že nie je to klasický dom, zariadenie pre seniorov, ale je to len komunitné bývanie, takže sme sa tak povedali o tom, čo sa o to zaujímala, bola tu, sme si vyštrúdali niektoré veci. Ďalšej časti sa bude obstarávať elektrospotrebiče, zabezpečovacie zariadenie, žalúzie a také posedenie, ako sú tam dva balkóny. Keďže ten exteriér zatiaľ nie je nejaký upravený, tak budú mať sedenie také vonkajšie na tých terasách. Ešte prebieha verejné obstarávanie, ktoré nie je ešte ukončené, čiže zatiaľ my nemôžeme kráda z dôvodu mlčanlivosti a chcem vám poskytnúť informácií. Budeme čakať, ako dopadne. Požiadali sme o sumu, nehovorím presne, 102, ale máme to. Hej, máme to. 97 467,36 a naša spolúčasť je 5% na 5129,86, čiže spolu 102 597,22. Uvidíme, ako bude vysúťažené, je predpoklad, že tá suma bude znižená. Ďalej sme získali z ministerstva školstva dotáciu v sume 80 000 eur konečne na elektroinštaláciu v základnej škole. Akurát tento týždeň prebehlo sedenie s projektantmi, ktorí, keďže došlo k navýšeniu cien, aby ste vedeli veľmi o 100% na kábel, takže sme dali urobiť nový rozpočet, aby sme súťažili už tú sumu reálnu, nie že nám potom vyjdú všelijaké práce naviac. Takže vieme, že je navýšený tento rozpočet a práve bola taká zhoda, že sa pôjde tým štýlom, pán prednosta, chceš tomu povedať, že sa urobí na komplet všetko v jednej budove, v pavilóne A, a len v polovici v pavilóne B, aby sme to dali za tú sumu tých 80 000. A práve máme mať rokovanie s pánom riaditeľom návrh je taký, keďže sa jedná o väčšie práce, aby sa vykonávali tieto práce počas letných prázdnin, lebo zákonite sa budú musieť triedy maľovať. Takže máme na realizáciu tohto projektu 2 roky, čiže pekne to stihneme. Peniaze sme dostali nejak v júli, čiže pekne to stíhame, hej. Ešte budeme ale samozrejme komunikovať s pánom riaditeľom základnej školy, ale prípravy máme a na budúci rok by sa súťažil zhotoviteľ. Je to, myslím si, že taká pozitívna správa, že konečne tam niečo spravíme. Potom, ak ste si všimli, boli sme úspešní vo výzve WIFI. Dostali sme 15 000 eur. Eurofondov, nainštalované sú tu jednotlivé body. Čiže WIFI sa nám týka mestského úradu interiér,
zdravotného strediska, základnej školy, materskej školy na osloboditeľov, materskej školy v mestskej časti Bolusie, mestskej tržnici, námestia a okolie zdravotného strediska, park a pošta. Takže všade tieto miesta budú označené, že je tam vysina. Takže myslím si, že tiež tak dosť dlho to trvalo, asi rok, kým sme boli úspešní. Celá súťaž spočívala, kto rýchlejšie klikne. Kto prvý klikne v tej, boli sme piatí, alebo aký. Takže celkom úspech si myslím, že fajn. Teraz sa realizuje, čo sme dostali z Ľudsky, tie, pomôžte mi, regále, dotáciu, tak sú vyrobené a knižnica, hej, knižnica, regále, úplne nové, pekné regále, čiže bude sa všetky knihy zase vyberať na novo a robiť. Dobre, k projektu Harmonia vám chcem povedať, ešte nemám oficiálnu správu z kontroly verejného obstarávania. Máme tam nejaké porušenie, čo sa týka VO, takže korekcia 25%, tak ja navrhujem, aby sme zrušili verejné obstarávanie a urobili nové. Diskutovala som, kontroluje nám to Žilinský samosprávny kraj, takže dievčatá odporúčili urobiť obstarávanie na novo, lebo tá korekcia predstavuje asi, nemám to presne vyčíslené, lebo len teraz po obede som s nimi volala, asi 180 alebo 200 tisíc. Takže myslím si, že z ekonomického hľadiska má význam urobiť obstarávanie na novo, projekt nie je ohrozený ničím, stavať sa bude, viete, že ceny v stavebníctve sú hrozné, ako čo sa týka všetkého. Čiže neviem nikto povedať, ako bude byť obstarávané, za koľko bude byť obstarávané, ale myslím si, že ten projekt, ak bude vysúťažený, má zmysel ho robiť, pretože sme dostali 821 tisíc aj niečo. Keby aj mesto malo doplatiť, máme tam neoprávnené výdavky, to vieme všetci. A plus by boli ďalšie, takže budeme sa snažiť do budúceho rozpočtu dať skoro všetky financie na kapitálové investície práve na toto zariadenie, lebo je prioritné. Je prioritné, takže zrušujeme súťaž a vyhlasujeme novú súťaž, aby ste vedeli, hej. Čo sa týka, chcem vám povedať, firma, ktorá súťaží, už som dnes komunikovala, nebude jej uhradené zvyšná časť za obstarávanie, za to, že pochybili, čiže toto je v štádiu rokovania a sústredom. Hej, čiže tam budeme mať tiež značnú úsporu. Ten projekt sa bude robená súťaž, aj čo sa týka kontrolov z ľudských, taká skrátená. Nebude to už tak dlho trvať, pretože nejdeme na kontrolu so súťažnými podkladmi, hej, ako sme boli v minulosti, preto to tak dlho trvalo. Čiže teraz sa normálne čakáme na správu z ľudský, keď nám príde, my nebudeme súhlasiť s korekciou, zrušíme súťaž, vyhlásime novú súťaž cez vestník, riadne bude tak, ako ste požadovali, na webovom sídle odkaz, kde si môže zhotoviteľ potenciálny kliknúť, pozrieť súťažné podklady, aby to bolo košer, aby sa k nej dostal každý. Keď bude súťaž vyhodnotená, tak pôjde na kontrolu na Žilinský samosprávny kraj. Následne, keď bude odobrená, budeme postupovať tak, ako predtým, že bude podpísaná zmluva so zhotoviteľom. Takže to som považovala za dôležité, keďže som sa to dnes po obede dozvedela, ešte to nemám oficiálne, ale informovať vás o tom, aby ste vedeli, NOSOP máme zazmluvnené, tých 821 tisíc, čiže nebudeme stavať tak, ako sme predpokladali v novembri, ale budeme stavať na jar. Uvidíme, viete, ja vám teraz neviem povedať, ako budú prebiehať jednotlivé kontroly. Budeme robiť preto všetko, aby sme na budúci rok stávali. Dobre? Nech sa páči, pýtajte sa.
tam sú, myslím, na 2 roky, keď nie sa zazmluvnené. Nie je tá stavba, že musí byť hotová do toho? Áno, áno, 24 mesiace. Musí byť do 22. Stíhame to aj na do 22. 24 mesiace, ale verím, že ani jedna firma tam nebude tak dlho s tým prácou. Bo keď si to zoberieme, že je to taká obdoba zdravotného strediska, to dokázali, koľko to bolo, 9 mesiacov, či už si to nepamätám, predpokladajme. To bolo kratšie. To začalo sa nejak ešte v maji, tam boli niektoré. 6 mesiacov. Jún, že? Jún sa začal, nie? Jún, august, september, oktober a sa deje. 5 mesiacov. No, tak takto skôrne. Jak začneme na rok 2-3, do konca roka to bolo. A to sa bude musieť, viete, zdravotné stredisko sa kolaudovalo, tiež sa kolaudovalo, aby sme ten kolaudačný proces spustili, ale viete, že kolaudáciu pripravuje náš úrad, takže budeme robiť preto všetko, aby sme to spustili. Okay? Dobre, tak ak nemá nikto k tomu, týmto, tomuto bodu, dávam hlasovať o uznešení číslo 36, mestské zastupiteľstvo berie na vedenie informáciu o prebiehajúcich stavbách v meste Rajské Teplice. Poprosím vás o hlasovanie, kto je za. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Prejdeme k 9. bodu, ktorým sú informácie z rokovaní komisii. Myslím, že zasadala jedna komisia. Chceš tam tu niečo povedať? My boli predané všetky body a odporúčila schváliť. Áno, takže boli všetky bez nejakých výhrad, takže ďakujem. Do interpelácií poslancov sa nikto neprihlásil, žiadnou písomnou otázkou. Sa páči. Tak nie, dávam poslednú hodinu, sa páči 11. hodinu, správa na No, by som chcela... Môžem? Yes. Pre informáciu, my sme sa tu stretli s pánom prednostom ohľadom ako informácie, sme poprosili Broňo vlastne zorganizoval také stretnutie s pani inžinierkou Bohdalovou. Bolo nás tu veľmi málo, boli sme spolu trochu nešťastní, ale potom sme boli radi, aspoň tí, čo sme tu boli, lebo naozaj ako je to odborník, ja som bol vzatý, že skutočne má obrovské skúsenosti dlhoročné, lebo to spraví takým nejakom zariadení pracuje, takže sme sa dostali do takého obrazu aj naozaj sme vlastne pochopili celý ten vchod. Povedala už nám zhruba aj tak o financiách, o všetkom. Čiže naozaj aj pani Hudeková tu bola za sociálnu komisiu a ona bola veľmi rada, že vlastne dostali sme sa všetci do obrazu. A chceli sme veľmi pekne poprosiť, sme to spomínali aj pánovi prednostovi, že by sme teda cez sociálnu komisiu teda všetci poslanci, že bude preposielať sociálnej komisii, takže aj každému poslancovi, že by sme boli veľmi radi, keby sme tie informácie úplne od začiatku, tak ako teraz chceme poďakovať, že už sme za sebou obrazili, že sa tam niečo zmenilo, aby sme tu tie informácie naozaj mali o tej harmonii, lebo myslím si, že každému na tom veľmi záleží. A nie, že by sme chceli niekoho kontrolovať, ale chceme to vysvetliť, že by sme chceli byť napomocní. Lebo je to niečo také, čo sme v podstate mesto ako nemá s tým skúsenosť, ani vedenie mesta, ani zamestnanci, je to úplne niečo nové a chceli by sme vlastne pomôcť takým spôsobom, že keď by bol nejaký problém, ale teda nevieme správne, či sa týka aj toho zariadenia, aj nejakých postupov, alebo proste do čoho sa bude dať zasiahnuť a pomôcť v takom slova zmysle, že keď naozaj budeme vedieť, čo ďalej, takže aby sme boli aj my nápomocní ako poslanci, lebo nám tiež na tom veľmi záleží, aby sme zohnali niekoho, čo je v tom odborník, alebo tak. Proste chceme byť nápomocní, nie niekoho kontrolovať, takže aby sme naozaj pomohli, ak budú to potrebovať. Želám, aby sme mali aj potom strašne, kde sa na to pýtajú obyvatelia, lebo je to presne, ako si povedala, že každému to veľmi zaujíma, je to taká horúca téma v Rajeckej Teplice. Myslím si, že do budúcna to bude ešte dôležitejšie. Ja som ráda, že sa to teda podarilo, keď by pán Boh dal a naozaj aj rozbehli. Tak by sme boli veľmi radi. Teda chceme touto cestou poprosiť také základné body, že by sme vždy všetko tak zhruba vedeli, že v akom štádiu to momentálne je. Aj teraz ďakujeme za tú informáciu. Môžem k tomu? Ja by som vám toľko chcela povedať, že viete, chcem nás trošku aj ospravedlniť, akože sme
do toho projektu sa nikto až tak neangažoval, pretože ako sa hovorí, bol v šuplíku. Viete, že kým prejde ten proces, kým ho naštartujeme, takže aby ste vedeli, teraz začína byť živý ten projekt, hej? Takže dôležité je, aby sme vyobstarávali teraz, čo nás čaká, aby sme si rozmenili na drobné. Čiže čaká nás vysúťažiť hotoviteľa, urobiť správne obstarávanie, potom budeme komunikovať, zase urobím takú vec, ako keď sme podpisovali zmluvu, ktorá má odkladnú účinnosť hotoviteľom. Zase vás budem volať všetkých, aby ste to brali tak, že aby ste boli informovaní, aby ste počuli, lebo ten hotoviteľ tu vtedy naozaj bol, boli tu piati zastupcovia, mali projekty, prišiel pán projektant naozaj, čiže debata mohla byť konštruktívna. Čiže zase, keď sa bude podpisovať zmluva, aby ste to nebrali zmluvu, podpisujem ja, lebo sa ničoho nebude vnútiť, len aby ste videli a mohli sa pýtať toho zhotoviteľa na nejaké otázky súvisiace s projektom. Dobre, čiže zase urobím to isté, ako som urobila, budem vás volať. To máme bod 1. Dôležité je podľa mňa, aby sme to ustali finančne. Aby sme finančne tú stavbu dokončili, čiže my sa v prvom rade musíme sústrediť, aby sme tú stavbu zrekonštruovali, aby sme to dotiahli do úspešného konca. Čiže nevieme, aké nástrahy nás tam čakajú, možno tam budú nejaké práce naviac, to nikto nevieme. Ale preto sme si ani nemíňali ten rezervný fond, ak ste si všimli, že naozaj si ho striehneme, aby sme mali na nejaké také práce, ktoré nás zastihnú, môže tam byť ozaj nejaké potrubie, alebo nevieme v zemi, čo bude. Takže myslím si, že ten rezervný fond, ak bude nejaký, že by sme ho dokázali použiť potom budúci rok, hlavne na tie nejaké kapitálové výdavky. Potom ešte chcem povedať, uvidíme, ako kedy sa skončí so samostatnou výstavbou a kedy sa skolauduje, lebo pravda to bude podliehať prísnym hygienickým normám a tak ďalej a tak ďalej. A potom my ten senior, pardon, ZPS-ku budeme ju musieť aj zariadiť, aby ste chápali. Výzvu, do ktorej ideme, je formou refundácie. To znamená, že my tie peniaze budeme musieť nájsť, tých 102 500 alebo za koľko to bude vysúťažené. A nám tie financie môžu byť poskytnutí o rok od dva. Hej, čiže my budeme musieť mať na tieto zariadenie peniaze a tam ešte nemáme uteráky a také veci. Hej, čiže musíme sa pripraviť seriózne na tento projekt, čiže sústrediť všetky síly. To si myslím, že je taká vízia, ktorú máme a potom by sme mali sústrediť všetky sily, čo sa týka, lebo my máme presne dané, koľko personálu. Hej, my toto vieme. Pretože keby ste si pozreli, môžem vám dať nahliadnúť už žiadosť o NFP, tam je to všetko napísané, koľko opatrovateľov, koľko, viete, vy musíte ísť do toho projektu s nejakým managementom. Takže toto my vieme. A keď to postavíme úspešne, si myslím, že bude nás aj zaujímať tá ekonomia, lebo chcem vám povedať, prečo sme to zatiaľ nerátali. Z toho titulu, že ide byť nový zákon o sociálnych službách, kde čakáme veľké zmeny, čo sa týka tých jednotlivých stupňov od 1 do 6. Čiže tam bude zmena. Nevieme my teraz vypočítať, koľko bude ten jednotlivý klient platiť. Potom idú nám hore energie. Keďže je to budova, ktorú sme neprevádzkovali, čiže budeme robiť nejaký odhad, buď podľa tejto, alebo zdravotného. Čiže myslím si, že na toto máme čas. Dôležité je, aby sme to postavili, mali na to financie, zariadili to a manažmentu a poplatku sa budeme určite venovať, ale na teraz ho nevieme vydávať. Počkajme si na ten nový zákon. Počkajme si na energie, počkajme si, ako sa budú mzdy vyvíjať, lebo teraz išla minimálka hore. Počkajme si, čo vyrokujú odbory, ak vyrokujú. A potom budeme už nejak nastavení, že budeme vedieť sa odraziť. Dobre? Aby ste si nemysleli, že nechceme ísť do toho. Ale nevieme teraz sa odraziť. Vypočítame nejakú sumu, ktorá môže byť o pol roka úplne iná. Hej, len aby ste vedeli, my máme záujem spolupracovať, tak ako vravíte, my s tým nemáme skúsenosti, budeme hľadať aj my.
na rôznych miestach, ale momentálne je priorita skolaudovať budovu a postaviť. Dobre? Chceš mi? Nie? Dobre, to som len potrebovala povedať k tomu bodu. Ďakujem. Tak, ak nikto nemal žiaden otázky, áno? Ja by som sa ešte opýtal, hezka, že ako je na tom to budovanie tej optiky u nás v meste, že ako nejaké, ako to ide, alebo ako... Budovanie optiky je v takom štádiu, v ktorom nie sme spokojní. Poviem vám, že nie je to projekt mesta, je to projekt Telekomu. Skoro denne zápasíme so sťažnosťami od občanov, pričom my by sme ich ani nemali riešiť, ale záleží nám na tom, aby sme vedeli dať odpoveď. Neustále komunikujeme so stavbyvedúcim, komunikujeme priamo s vedúcim strediska, s pracovníkom z Telekomu. Myslím, že pán Šalek videl, čo je to za rokovanie, takže naháňame ich, ako sa dá, ale vidíte, kto vykonáva tie práce. Takže, chceš niečo, ktoré už prednostavíte? Možno, že to teraz, tento rok ani nedokončia, že zastavia niektoré. Tak budú sa snažiť tie etapy, ktoré sú rozpracované, dokončiť a nové otvárať nebudú. Že nebude dokončené celé mesto. Lebo je veľa rozpracovaného, rozvrtaného, prepáčení. Je dokončené, príde sa zima, v tej súvislosti zimná údržba a oni nemôžu robiť počas zimnej údržby, že budú hromady štrku a hliny na miestnych komunikáciách a na verejne prístupných miestach. Takže táto situácia, pani primátorka popísala, možno nesprávne podala, že skoro každý deň, ja si dovolím tvrdiť, že každý deň niekoľko sťažností. Musíme sa ísť aj pozrieť, teda, že či je to skutočne také vážne, alebo niekedy ľudia povedia trošku viac, ako je to. Tak ale nevadí, ale všade je niečo, čo keď zavolajú, tak vedia, prečo volajú. Takže snažíme sa naháňať, aby sme odstránili, oni aby odstránili teda tie najvýpuklejšie veci, kde ľudia sa už napríklad nemôžu dostať autom do dvora alebo k rodinnému domu. Alebo teda môže dôjsť k úrazu, že vykopie a oni povedia vykopu kráčajú, nie je to ani označené, ani dopravné značenie, ani nič, takže asi takto. Ja môžem za seba povedať, nie sme vôbec spokojní s tým, ako to tu prebieha, lebo my sme zvyknutí v našich spolusí aj v hrajeckých tepliciach, že máme čisto poriadok, všetko, čo sa dá v rámci možnosti to asfaltované. A teraz to tu veru nevyzerá dobre. Poviem vám, že Telekom nedostal financie na pokračovanie ďalšieho projektu, čiže je otázne, či vôbec do konca roka získajú financie. Na realizácii mali 2 roky, budú tu pomaličky na jar rok. Uvidíme, či dotiahnu ten projekt do úspešného konca. Nie je to fakt v našich silách. Poviem vám, je to akýsi nešťastný projekt. Ako keby mestu pracovala takto tá firma, tak vyboženíme preč. Poviem vám to na rovinu, nepáči sa mi to. Ale snažíme sa to všetkým svetkom, ako sa dá, kde sa dá komunikovať, ale ide to strašne pomaly. Je slúbené, že chodník oproti kostolu sa bude do zimnej údržby určite asfaltovať. Teraz sa ide asfaltovať pri Bystričke Lučná, to čo je rozkopané, hej? No. Preto som si dovolila dať aj do rozpočtu na budúci rok vyššiu čiastku na asfaltovanie kvôli tomu, že oni nám nevyasfaltujú všetky chodníky. Hej? Takže preto, ak budete pozerať, možno budete na to naozaj pozerať, ale dala som tam 60 000 eur, neviem, či to ešte aj nezvyším, uvidíme, ako nám rozpočet, lebo my si nemôžeme dovoliť, aby tie chodníky zostali v takom dezolátnom stave. Záleží nám na tom, aby boli aspoň také, ako boli predtým, a budú aj lepšie. Hej? Čiže aby ste vedeli, že takáto čiastka sa tam nevie. Dobre? Hej? Také sú, že povedzme optimistické vízie, že sa to plánuje dokončiť, takže pre celé mesto aj pousie, že aspoň tak, že majú snahu nejaké. Ja som bol na tom sedení a tam bol povedané, že vlastne generálny dodávateľ súptal ako stopol, stopolím financií 70 projektov, čo majú nachystané sa stopol a že budú sa snažiť
teplice dokončí na úkor tých obcí, čo ešte nie sú začaté okolo. To nám tu bolo povedané hlavným manažerom. Čiže sa vidia aj tým zdraženým toho materiálu, ale všetkého, že v podstate oni nie sú momentálne stavní. Súbťa, Nemci im stopli peniaze. Ešte spomeniem jednu skutočnosť, ktorá nebola spomenutá závažnú, že na určitých miestach majú problém aj s vlastníkmi pozemkov. Takže je možné, že niektoré okrajové ulice vypustia. Lebo oni okrem toho, že bojujú s pracovníkmi, dodávateľskou firmou s peniazmi, tak oni bojujú ešte aj s ľuďmi, ktorí si povedia, že cez môj pozemok to nepôjde a je to tak dôležitý pozemok, že ďalej sa nedostanú. Takže je možné, že toto sa stane. Tak uvidíme, ale tak aj v ich zaujíme je, veď predsa to robia pre ľudia, aby potom mali z toho peniaze, takže samozrejme, pokiaľ by to bolo optimálne, tak je pokryté celé mesto. Aj polusie. Dobre, za to aj pestká časť polusia by bola. Čiže je to vydané územné rozhodnutie. Viete, tá stavba nepodlieha ani kolaudácii. Je to také, že my sme sa rozhodli, že budeme, hoci nemusíme preberať tie úseky, ale záleží nám na tom, vidíme, aké sú tie chodníky hrbaté. Čiže my sme sa dohodli, že im necháme nejakých pár týždňov, aby sa spamätali a niečo s tým spravili. A chceme tie ulice preberať po úsekoch. Po úsekoch. Jednoducho tie chodníky sú hrbaté, takže máme prísľub aj tie dláždené, čo sú. Nie sme spokojní, ako sú položené. Čiže od budúceho týždňa začíname preberať, keď len týždenne dve, tri ulice, ale ináč to nepôjde. Dobre, aby ste vedeli, že nám na tom záleží, aby to bolo aspoň tak od stále na príjemu. Hej? Ďakujem. Ešte by som sa chcela spýtať, čo ako ďalej s domčekom, lebo videli ľudia, že sa tam robia nejaké kopové práce, tak sa ma pýtali, že vlastne či sa s tým ide pokračovať a že čomu to bude slúžiť. To sme už rozoberali, viete veľmi dobre, v akej sme situácii. Bola tam urobená vodovodná pripojka. Keďže mala nastúpiť firma, ktorá tú vodovodnú pripojku realizovala, robiť parkoviska v meste, čakajú na dodávku dlažby, bude ten terén upravený, pretože zámerne tam nechali kopu hliny, to klesne, ten výkop klesne, aj šachta bude osadená nižšie, bude to upravené, taktiež brána bude osadená. No s domčekom zatiaľ, ako sme sa rozprávali, sústredíme všetky síly do zariadenia pre seniorov, budúci rok musíme finančne. A ak bude nejaká výzva v budúcnosti, je na poslancov, čo rozhodnú, čo tam bude v zmysle územného plánu. Zatiaľ domček bola dohoda, že zostáva, pretože tam nie je funkčná kanalizácia. Kanalizáciu sme sa ani nepúšťali robiť. Čiže domček bude zatvorený bránou ako bol, kde sa posúdne musia striať. Ale budúci rok sme sa dohodli, že sústredujeme všetky síly do zariadenia pre seniorov a asfaltovania chodníkov, čo je priorita. Ak bude v budúcnosti nejaká výzva, mesto sa tomu nebráni, aby sa ten domček zveladil, zbúral, postavil na novo alebo niečo iné ako plán územného plánu. Čiže na teraz vidím domček ako Jasné. Takže ja vám chcem veľmi pekne poďakovať všetkým za účasť, za diskusné príspevky, za odsúhlasenie uznesení a týmto považujem dnešné zastupiteľstvo za skončené. Ďakujem a uvidíme sa v decembri pri schvaľovaní rozpočtu. Prosím, venujte mu náležitú pozornosť, aby tento významný strategický dokument na rok 2020 bol schválený na program. Veľmi pekne vám ďakujem, dovidenia.